Čaute ľudia, nového videa, dneska je to z Steel Launcher a prepáčte, že už sme trochu nachystali stádom, ale... Tam u nás špehuje zombík. Prepáčte, že už sme sa trocha nachystali stádom, ale nechceme robiť Steel Launcher Miners, takže tento diel... To je naša menšia bezstrannosť. Jak to tam nemalo byť. Trocha sme grindili veľmi. Kedy si išiel spať? Včera, kamo. Včera. No ten zombík ma tak znervozňuje, ja si nepovedal. To je granít. Povedz, čo je najlepšie. A toto je andezit. Čakaj, ja čakám bridlicu mi to dá, až tá bridlica sa... Však nie. Máš, ok, a všetko železo sa vypeklo. Čo robil? Čo si dal vypekať? Aha, ty si dal tam kobodis. To vyzerá takisto. Teď nebudú vedieť, čo robím. Nasadni. Áno, ne, čakaj, ja som vlastne daj mi tento, daj mi crafting. Počkaj, ja si môžem vykraftiť crafting. Ne, nerob, ja už mám, ja idem za tebou. Tu máš crafting. Absolut cinema, kamo. Ja som pristal práve teraz do vody. Hej, toto pôjde na shortku. Že drifterino Minecraftino. Drifterini Minecraftini. Mám na sobie armor zlatý. Legendárny moment. Pomôž, ja som vyletel z mapy. Sherlock, kamo, čo robíš? Kamo, ja som úplne tak... Sherlock Holmes, kde si? Idem naspäť, lebo... Stará dobrá cesta, ako sa dostávať hore. Kamo, si pamätám, jak som cez rieky stával z brezy ešte. Kamo, mosty. Aby som sa dostal z bodu B do z bodu A do bodu B, kamo, ale ja som 3D, ja neviem písať ani hovoriť, ani nič. Vieš, ako vyzerá moje písmo? Keď otvoríš, počúvaj, má enchant table. Horšie než kerestešové. Keresteš, nemáš také zlé písmo, podľa mňa. Ti to hovoril. A dobre, ale ja ho potrebujem ide teraz. Inak cyklitera príde po mňa mi odraže vajíčka. Kamo, pomoc, kde si ma dal? Ty si po vode, neboj sa, tu teda môžeš výsť, no tak nemôžeš, počkať, tadiaľ. Poď von. Tu je tak, kde, kamo, mne sa tu, no tu sú berisky, okej. Počkaj, poď sem. Nemôžem behať, hej. Počkaj, toto nepotrebujem. Ja som prišiel o moju helmu. Nemám helmu, bro, daj mi helmu. Máš dia? No. Ja nemám ani moju sakeru. Toto je troll, bro. Toto je troll, táto hra. Hej, ja proste idem do lesa a idem fajtiť proti zvieratám. Ne, poď radšej, aha, ty nemáš vlastne pickaxe, tak. Kamo, ja sekerou budem počítavať, to je jediné, čo môžem zabíjať zombíkov. Kamo, ja tu proste capkou potopím do vody a rázom zombie. Počujem, oni vlastne nezombie, keď budú. Pomoc, skeleton, creeper, kamo, kde si išiel? Ja som pod vodou čilal. Pozor, lebo som... 10 000 zikne, kamo, ten zombík. Čo išiel po tebe, počúvaj ma. Poď sem rýchlo ťažiť, ja musím ťažiť ten... Že potrebujeme ľad a môžeme... Kamo, ty to neťaž. Ty to iba rozbiješ na vodu, to je blbé. No, ty nemáš silk, takže ja počkaj. Kamo... Zase som musel... Aha, počkaj. Kamo, ja som mal 2 pickaxy, kúkaj, silk tačom. Dáš mi, jeden. Máš, dopal som tu. Dobre, kamo, 2 pickaxy za silk tačom. To nebyt. A kamo, ešte raz, na čo potrebujeme? Na rýchlo cestovanie? Áno, aby si, chápeš, mohol nastúpiť do loďky a proste ísť na ten ľad a ísť proste rovno. Kamo. Dobre, koľko máš ľadu? Čakaj, neviem. Ja mám presne stack, kamo, to bude stačiť, ne, ale musíme robiť dvojblokové. Kde je naša bejska, kamo? Tu aj tu ma odpalil creeper. Skamer jeden.
Dobra, bežím. Kde je bejska? A to absolútne neviem. Skeleton, dobre, dovidenia. Kamo som všetko cipol teraz. Na mňa... Ten, kto pôjde po mne, dostane sa na balón. All I want for Christmas is you. Dobre, kamo bude. Pomoc. Kde je bejska? Bejska, halo bejska. Kam, ja mám pokvapka, nerob. 6. Nerob, kamo, kaj ďalej Kamo. bejska. No vážne, ne, týmto smerom isto není, ne? Lebo kamo, my sme nemali v zasneženom biome. Kamo. Dobre, máme veľmi good veci, veľmi good vetel. Cestujku, mnoho diamantov. No, Liška, kamo. kamo, liška. Ďalšia liška, zabijem lišku. Ale ja nemôžem zabiť lišku, lebo... Jubi. To čo, máš za komu? Tento. Získal dia. Ne! Ne! Skill Ne! issue. Nemám veci. Plantovať tie bernisky. Počkej, však urobíme... Ja skoro umrel, ale tu už je voda. Počkaj. Tam som si dával meso, tak kde myslím. Tu je dole. Kam konečne nebudem ísť tak dole, rýchlo dole hunger. Máš, to tu chápeš, vlnu? To je tak, vlna. Iba jedno. Kamo, ja som našiel proste... Máš torčky. Hovorte to šoferovi. Kamo, čom ty? Vyzeralo tak dobrá, dobre. Kde je naša bejska? Idem craftiť torčky. Bolo už 40 torčiek. Ó, môj bože. Ježiš. Kam, No, konečne môžeme vidieť, keď prídeš. Dina! Yes, máme enchant table, kámo, konečne máme na enchant table. Musíš ísť na nejakého youtubera, ten tam bude mať ten modpack. Modpack budeš mať v popise. V popise si ho stiahneš. A ak si ho stiahneš, tak už ho proste máš. Okay. Idem sa pozrieť. Ideme to urobiť? Na budúcu verziu, takže... Táto končíme, poď. Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. A s vami bol váš šofer. Tak čaute. Čau.